Ono to nie je o teniskách. Ja si spomínam, keď sme v 86. s Jožom Vajdom, sme si povedali, že zabehneme maratón. Aj tak my sme si išli, to pamätáme. Ja som mal vtedy 41, Jožo mal 31, a Jožo bol, no ty už si nejaký starý na to, ale zabehli sme ho. Ale stalo sa, že niekedy asi tak v polke trate, áno, sme počuli tak, že klop, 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 tak sme sa pozreli a taký 50-tník, to už naozaj starý chlap pre nás bol, asi 1,60 m, on skoro ani nohy neohýbal, na takých rovných nožičkách nás obiehal. A klop, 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 toto bolo niečo, deformácia behu, si pozerám na seba s Jožom, tak toto nás nemôže, toto nás tu nemôže obehnúť. A pridali sme, samozrejme sme ho obehli tak a už asi 500 metrov pred cieľom si hovoríme, a teraz ideme šprint. Asi 200 metrov, 100 metrov pred cieľom počujeme klop, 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 klop a toto nás obehlo a nemohli sme nič robiť, bolo to rýchlejšie ako my. Takže nie je a to o teniska. A ste zistili, čo to bolo? Ale... Nie, no chlap starý, ale to bolo nejako... S tým súhlasím, no, že to nie je o teniskách, lebo ak by som si kúpil tenisky, ktoré by zvýšili moju bežeckú aktivitu o 4%, tak ešte furt budem sedieť. To je pravda, lebo naozaj, mne keby dali tieto tenisky, tak možno za 2,5 roka to dobehnem 40 km. Tým sedieť mi zišlo na úc. Kto vie, aké tenisky má Kočner teraz? No a ja som mala, a ohovorili ste mi ich. My sme raz mali, pamätať, keď som spomínal ten Dereš, tak, lebo on Dzurinda behával maratón, v tým, ano, on bol známy. Vtedy bežal. Aj vtedy bežal, no. A bola otázka raz, že kedy už konečne Dzurinda dobehne v tom maratóne ako prvý, sa pýtal jeden človek z hľadiska. Ja som povedal, že to bude hneď vtedy, ako za ním vypustia fanúšikov HZDS. To on spraví traťový rekord. Ale toto je zázračné tenisky. No ja si viem predstaviť, čo stoja. To určite nebude lacná vec. Akože ak naozaj majú takéto nejaké bežecké výhody. Mne stačilo, že ma moje tlačili raz v živote a dobehla som na hotel ako prvá, aby som si ich mohla čo najskôr vyzuť. Čiže toto je už také prehnané, nie? Tak stačí možno menšie vyrábať, menšie si obuť o číslo a dobehneš rýchlo. No. No. To Anka Šikulová, tá sa zúčastňuje tých maratónov v Bratislave, čo behajú teda všelakí amatéri, všetci, čo utekajú. A sledovala všetci, ju, utekajú. Sledovala ju dcéra a keď teda dobehla, tak povedala, mama, ja som nevedela, že vieš tak rýchlo chodiť. My sme kedysi v snahe urýchliť atletickú disciplínu beh navrhli bežecké tretry fakírky s klincami dovnútra. No, a tam potom človek naozaj sa rozbehne. No.